Ahojte ľudia, dneska si zahráme na Robloxe Tycoon. No a keď tak potom mi napíšte, že čo si mám zahrať do komentáru. A tak. Musí sa mi to načítať, takže budete trošku dlho čakať. Takže čakajte. Dobre, sme už na Robloxe. Ideme vyhľadať nejaký Tycoon krásny. Dobre, napríklad ja si vyberiem. Neviem. Musím ho síce dokončiť, takže nejaký taký malý, nie taký nekonečný. No mne sa páči tento. Ideme si to zahrať? Hej, samozrejme. Keby tak, napíšte do komentáru zas pre part 2, hej. Ale nie. Počkajte, trošku sa mi to saká. No, takže čo si vyberám? Fú. Idem sem. No, ja mám taký škaredý skin, nemusíte sa pýtať. Ja proste nemám Robuxy, hej, takže... No, aby ste len vedeli. Musíme si krásne počkať na peniaze, tu. Vidíte to? Stále málo. Dobre, takže... Bereme peniaze, mám už 110. Ideme kúpiť ďalší. Joj. Zase peniaze musím čakať. No. 120, nevidie mi. Čo to tak dlho trvá? Pozri, čo tu je. Neviem síce čo to má byť. Takže takto. No, ideme zbierať takéto boxiky. Vidíte ich. Mne to pridávajú peniaze. Už mám 345, ak vidíte. No. Tak. Ešte tu je jeden. No a ideme do svojho domčeka. Ale veľa mám teraz. Musíme kúpiť tieto veci, vidíte, takéto žlté veci, aby sa mi robili viacej peňazí. Fú, počkajte, idem si pre peniaze. Tak. Kupujeme. Tam je ďalší za 1000, ale to zatiaľ ešte nekupujem. A keď mám na to, ale idem si kúpiť tu steny.
Trošku si počkáme. Dobre, mám veľa, veľmi veľa. Takže ideme kupovať. Opa. Máme schody, jej. Tak. Fú. Toto kúpime. OK, a ideme kúpiť toto. Ideme zazbierať tie boxíky. Kto je? Haló? Joj. Super, nemám ruku. Nemám ruku. Ma bijete, čo som spravila? A som skapala, čo? Ne, ja som tu. Pomoc, som sa sekla. Čo sa to stalo so mnou? Dobre, ja som sa tak sekla, takže chvíľu vy vyčkajte. OK. Hádam, že už tu zase nepríde. Tak to ide. Tak idem preč, radšej. Jasné, že ona tu ide. Rýchlo idem kúpiť laser, aby tu neprišla. Ha, máš smolu. Ty zasipáka. Čo chceš mi spraviť? Chceš sa tu tak teleportovať? No nepodarí sa ti. Haha. Máš smolu. Nemala si ma vtedy naháňať. Fú, tu je veľa peňazí. Čo je lepšie? Už nemám. Nevadí. Dobre, konečne nejde za mnou. To je veľmi dobré. No dobre, kúpujem si vejponky, zbrane, takže ideme sa byť. Lebo mne robili zle, hlavne tá typečka v čiernom, teraz tu prešla, tak kde? Tam je. Tam sú dvaja, takže ona tu bude. To čo je? Dobre, idem za touto typečkou, áno, presne. Poď sem. Nemá si mi vtedy robiť zle. Utekáš už? Sa ma bojíš? Nemala si mi utekať. No bye. Idem tak kde inde, tam sú veľa. Asi pôjde po zbrane, pôjde po mňa, ne? Tu je, typečka. Poď sem. Ona ide tam, to ja idem. Poď sem, ty, vyjde. Tu, s krídlami.
Ja som na počítači, takže je to ťažké. Doričky. Ja tu neviem vyliesť, ja som jaká slabá. No na tablete nebec neviem, dobre. Ja blbec. Prosím, otvor mi. Kde ja urobím nič zlé, sľubujem. To má za to. Neblba. Som ich chcela pomôcť, no nevadí. Čo už? Aspoň sme strávili čas. 14. OK, ideme kupovať. Tu je boxík. Jej. Nie, tam je typečka, ja musím ujsť. Dobre, nejde ku mne. Našťastie. OK, zase počkáme, hej. OK. Som späť. Mám veľmi veľa peňazí. Wow.
Ty, jaký pekný. Fú. Ja som ešte tu nedala. Aha. No. A chvíľu by som tu mala mať. Si. A áno, tak oznámi, neviem síce kedy, ale budem hrať aj Doors, takže aby ste vedeli, hej. Počkajte, ešte 5. 3. Cíkovky. Ok, toto video už bude končiť. Keď tak... No, toto už bude proste končiť, toto video. Takže hádam, že ste si to užili. A bye!